Prehľad s nadhľadom je podcast ZVTV. Pripravuje ho politológ, profesor bez diplomu. Ešte predtým, ako začnem, tu je informácia, kde môžete od 1. apríla sledovať tento podcast. Takže je to avizovaný YouTube a titul Politológ bez diplomu. Na úvod moja poklona pánovi Petrovi Kotlárovi za jeho veľkú trpezlivosť, s ktorou vysvetľuje, čo robí, ako to robí a prečo, respektíve pre koho to robí. Veľká vďaka, pán Kotlár, robíte dobrú vec, nenechajte sa odradiť ani novinármi, ani poslancami typu Byto, Cigániková. Vydržte, sme s vami. Milí poslucháči, vítajte v 200. vydaní nášho spoločného podcastu, kde odkrývame informácie a názory, ktoré inde len tak ľahko nepočujete. Aha, našiel som na internete. Len hlupák, špina, chrapúň a nevzdelanec povie, že patríme na západ. Sme Slovania. Anglosasi a Germáni boli vždy proti nám. Poďme na to. O čom to dnes bude? Na domácej scéne víri vodu splnomocnenec vlády Peter Kotlár a zdá sa, že na Slovensku končí tzv. Vládna kríza. V zahraničí témou číslo 1 bol telefonát. Telefonát Putin-Trump. Poviem zo pár postrehov o práci niektorých slovenských médií a na úvod dáme zo pár flešiek. Príjemné počúvanie. Izrael vynaložil na vojnu v Gaze a Libanone v minulom roku v prepočte vyše 28 miliárd eur. Uviedlo to v pondelok izraelské ministerstvo financií, ktorého údaje zverejnila agentúra Reuters. Podľa ministerstva vynaložil Izrael v lani na vojnu v pásme Gazy a Libanone 112 miliárd šekelov, teda 28,16 miliardy eur. Od začiatku konfliktu v Gaze 7. októbra 2023, keď militantné hnutie Hamas zaútočilo na Izrael, dosiahli výdavky na vojnový konflikt v Gaze a Libanone 141,6 miliardy šekelov. Výrazný rast výdavkov na armádu zvýšil rozpočtový deficit Izraela v roku 2024 na 6,8% HDP. Konečné výsledky tak boli mierne lepšie než predbežný odhad, ktorý poukazoval na rozpočtový schodok na úrovni 6,9% HDP. Ekonomika Izraela zaznamenala za minulý rok rast 0,9%. Hovorca OSN uviedol, že Antonio Guterres vyjadril znepokojenie nad obnovením izraelských útokov v pásme Gazy, pri ktorých zahynulo už vyše 400 ľudí za jeden deň. K obnoveniu bojov proti militantnému hnutiu Hamas, ktoré v útorok oznámil Izrael, sa vyjadrili aj ďalšie organizácie či krajiny. Samotný Hamas nevidí dôvod v porušení prímeria Izraelom. Politológ bez diplomu dodáva, že sa dopočul, že útokom Izraelcov predchádzal telefonát Netanyahua s Trumpom. Donald útoky schválil a tak sa to začalo. Ale nie je to genocída, že nie. 400 za deň, to je od novembra 2023, ako tvrdia CNN Londýn, najviac zabitých v Gaze za jeden deň. Toľko civilistov nezahynie na Ukrajine za 6 mesiacov. Premiér Robert Fico podpísal v utorok dohodu s nezaradenými poslancami parlamentu Samuelom Migaľom a Radomierom Šalitrošom, ktorá vytvára podmienky na zabezpečenie stabilnej väčšiny vládnej koalície v Národnej rade Slovenskej republiky. Fico o tom informoval na sociálnej sieti. O ďalšom postupe bude podľa svojich slov informovať v najbližších hodinách. Novým ministrom investícií a regionálneho rozvoja je Samuel Migaľ. K jeho vymenovaniu a zároveň odvolaniu doterajšieho ministra došlo ešte v stredu. Splnomocnenec vlády Slovenskej republiky pre preverovanie procesu riadenia a manažovania zdrojov počas pandémie COVID-19 Peter Kotlár vyzýva predsedu vlády Roberta Fica, aby zvolal Bezpečnostnú radu Slovenskej republiky v súvislosti s výsledkami analýzy mRNA vakcín proti ochoreniu COVID-19. Zdôraznil, že výsledky ukáže len tam a generálnemu prokurátorovi Marošovi Žilinkovi, a to v stredu. Chce zároveň požiadať, aby až do konca prípadného vyšetrovania neboli nikde zverejnené. Kotlár o tom informoval na útorkovej tlačovej konferencii. Ruku na srdce. Kotlár tvrdí, že očkovaní sú vlastne geneticky modifikované organizmy, ale zodpovední za dovozy vakcín si nikdy nepriznajú chybu a urobia, a povedzme si, že už aj robia, všetko preto, aby škandalizovali výsledky toho, čo tvrdí Peter Kotlár. Tak na toto pozor. Pripomeniem aj trápnu scénku s kukuricou, ktorú predviedol Šeliga a spol pred úradom generálneho prokurátora, že sa ten úbožiak nehambí, veď on ako právnik nemôže predsa spochybňovať vedcov vo svojom odbore z celého sveta.
aj toto som našiel na internete, tentoraz od Pavla Kapustu. Počúvajte. Po obrovskej vlne najmä ukrajinských hejtov, reagujúcich na stretnutie ministra Huliaka s ruským veľvyslancom Bratčikovom, vypli ministerstvu cestovného ruchu a športu facebookovú stránku. Vypnúť FB štátnemu orgánu je škandál. Pravdepodobný budúci nemecký kancelár Friedrich Merz v utorok vyzval poslancov, aby schválili balík masívnych výdavkov na obranu a infraštruktúru, ktorý má posilniť krajinu v reakcii na to, čo označil za agresívnu vojnu Ruska proti Európe. Merzové plány počítajú s vyňatím výdavkov na obranu z ústavne zakotvenej dlhovej brzdy a vytvorenie fondu na investície do infraštruktúry v hodnote, počúvajte, 500 miliárd eur počas 12 rokov. Zvýšenie vojenských výdavkov nie je nič iné ako prvý významný krok smerom k novému európskemu obrannému spoločenstvu, ktoré by mohlo zahŕňať aj nečlenské štáty Európskej únie, ako napríklad Britániu a Norsko, povedal Merz. V kuloároch sa pošuškáva, že sa rokuje dokonca o sume 1 bilión eur a to už je naozaj silná kávička, teda aj na Nemecko. Porošenko povedal, že Zelenský vedie Ukrajinu k diktatúre. Je to nešťastný líder týmu, ktorý vedie národ k diktatúre, ale Ukrajina nie je Rusko a my nedovolíme, aby sa na Ukrajine zaviedla diktatúra, povedal bývalý prezident v rozhovore pre nemecký denník Bild. Som jediný politický líder, jediný opozičný líder, na ktorého boli uvalené sankcie bez akéhokoľvek vysvetlenia. To, čo sa tu deje, je protiústavné, je to nezákonné, neexistuje žiadne posúdenie ani vysvetlenie. Je to len veľmi hlúpe, nezákonné kriminálne porušenie zákona, povedal Porošenko. My tu na Slovensku po niektorí hovoríme o fašistickom správaní Zelenského. To preto, lebo si myslíme, že veci treba nazývať vždy pravým menom. Keir Starmer počas pondelkového telefonátu Trumpovi odkázal, že Ukrajina musí mať najsilnejšiu možnú pozíciu, aby si po vojne s Ruskom zabezpečila spravodlivý a dlhotrvajúci mier. Obaja lídri spolu hovorili pred útorkovým plánovaným telefonátom Trumpa s ruským prezidentom Vladimírom Putinom. Nezdá sa vám, že v poslednej dobe počúvame z úst väčšiny európskych lídrov slovo sila? Ako si veľmi často? Už ste si kúpili podiely vo firmách, ktoré vyrábajú zbrane? Tie pôjdu teraz zjavne hore, tak investujte. Bývalý slovenský veľvyslanec v Spojenom kráľovstve Ondrej Čák kritizuje slovenskú vládu, ba dokonca tvrdí, že počas svojej misie veľvyslanca sa Slovensko aj hanbil. Chlapec ale rok a pol vôbec nemusel robiť pre slovenskú vládu, ja viem. Desinka každý mesiac na účte v banke urobí svoje. Opakujem, nikto ho nedržal vo funkcii. Tento v súčasnosti riaditeľ neziskovky European Leadership Network a bývalý pracovník v štruktúrách NATO a spoluzakladateľ think tanku Center for European and North Atlantic Affairs financované strýkom Georgiom Sorosom by už mohol zo slovenskej politickej scény odkráčať do histórie, slušne povedané, chcel som povedať vypadnúť, nevadí. Ešte jeden kúk na internet, kde som našiel prerozprávané čínske príslovie. Počúvajte, poučíte sa. Ak chceš ísť rýchlo, choď sám. Ak chceš ísť ďaleko, choď s priateľmi. Ak chceš voliť PS, choď do zadku. Poďme k udalosti mesiaca a nie roka. Samozrejme hovorím o telefonáte Putin-Trump. Rusko a Ukrajina sa vzájomne obvinili zo vzdušných útokov na civilné objekty a infraštruktúru. Udialo sa tak iba niekoľko hodín po telefonáte medzi ruským prezidentom Vladimírom Putinom a americkým prezidentom Donaldom Trumpom. Túto informáciu dávam na úvod naschvál, aby sme si všetci uvedomili, o čo tu v blízkej budúcnosti pôjde. Naše médiá demagogicky tvrdia, že Putin nechce mier, pretože si kladie nesplniteľné podmienky. A hľa, veď Putin sa iba pýta, ako dosiahneme kontrolu nad 2000 km vojnovou líniou. Iba tak, že pošleme vojska NATO, Európskej únie a tí budú kontrolovať? Môžu tam byť, ale neozbrojení. Ako bude dodržiavané prímerie? Nebude mesačné prímerie iba časom k dobru pre doplnenie vojakov a zbraní ukrajinskej armády? A tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Takže jedným z hmatateľných výsledkov telefonátu roka je prímerie, alebo dohoda o neútočení na energetické zdroje. Okrem iného Putin uviedol, že v záujme vyriešenia konfliktu na Ukrajine je dôležité
zastaviť zahraničnú vojenskú pomoc a poskytovanie spravodajských informácií Kyjevu. Informoval lídra USA Donalda Trumpa o plánovanej výmene väzňov medzi Ruskom a Ukrajinou. Okrem toho obaja lídri vyjadrili podporu normalizácii bilaterálnych vzťahov, pričom zdôraznili potrebu spoločnej zodpovednosti za stabilitu v celom svete. Prezidenti sa dohodli, že budú naďalej udržiavať kontakty vo všetkých prerokúvaných otázkach. Putin v rámci rozhovoru zdôraznil, že Rusko je pripravené spoločne vypracovať spôsoby riešenia ukrajinského konfliktu v snahe o jeho udržateľné urovnanie. Toto urovnanie by malo zohľadňovať odstránenie základných príčin krízy a legitímne bezpečnostné záujmy Ruska. Vyjadril tiež pripravenosť pokračovať v úsilí o mierové riešenie konfliktu na Ukrajine. Okrem toho lídri rokovali o širokej škále oblastí možnej spolupráce, vrátane hospodárstva a energetiky. Diskutovalo sa o viacerých myšlienkach, ktoré smerujú k rozvoju vzájomne výhodnej spolupráce v oblasti hospodárstva a energetiky. Prezidenti venovali pozornosť aj situácii na Blízkom východe a v oblasti Červeného mora. Dohodli sa, že vyvinú spoločné úsilie na stabilizáciu napätej situácie v týchto regiónoch. Okrem toho zdôraznili potrebu nadviazať spoluprácu v otázkach nešírenia jadrových zbraní a globálnej bezpečnosti, čo pomôže zlepšiť atmosféru v americko-ruských vzťahoch. Pozitívnym príkladom je solidárne hlasovanie v OSN o rezolúcii týkajúcej sa ukrajinského konfliktu, uviedol Kreml. Ak si však rozoberieme kroky prezidenta Trumpa jeden za druhým, ako to všetko vyzerá. Krok 1. Hneď po nastúpení do úradu zastavil prezident Trump tok zbraní, ale aj vojenských informácií Ukrajine. Krok 2. Rozhovory expertov Kremľa a Washingtonu. Krok 3. Rozhovory Kyjeva a Washingtonu. Krok 4. Hneď po rozhovoroch Kyjeva a Washingtonu znovu obnovenie dodávok zbraní a informácií Kyjevu. Krok 5. Telefonický rozhovor Netanyahu-Trump a odobrenie totálneho ničenia pásma Gazy a 400 mŕtvych hneď za 24 hodín. Krok 6. Telefonát Putin-Trump a rozhovory o Ukrajine, celom svete aj Blízkom východe. Krok 7. Telefonát Zelený Alzák z Kyjeva a trumpeta z Washingtonu. Po tomto telefonáte, v ktorom služobníček americký prezident informoval jeho hereckú výsosť zeleného mužička z Kyjeva o rozhovoroch medzi Kremľom a Bielým domom. Pýtam sa, čo budú ďalšie kroky? Zbrane z Ameriky prúdia do Kyjeva. Ak Amerika neprestane okamžite dodávať zbrane Kyjevu, kupujte si vojenské zásoby a bodka. Je asi jednoduché predikovať, čo sa rozpúta v slovenských médiách, a tu sa na chvíľku zastavme. Protiruská propaganda vo všetkých médiách pokračuje a bolo to vidieť napríklad aj v debate Demeš kontra Chmelár. Je síce pekné, že si nepriateľská telka TA3 pozvala aj človeka z druhej strany, ale opäť to skákanie do reči redaktorkou, ktorá keď videla, že historik Chmelár sa už blíži k logickému vysvetleniu situácie, radšej začala klásť inú otázku. Aké typické pre súčasnosť. Deň predtým moderovala iná, mimoriadne nechutne a nevkusne oblečená moderátorka dopoludnejšie vysielanie ako jaternička. To je signifikantné pre spravodajskú telku, že oni naozaj nemajú stylistu, nemajú dobrý výber moderátorov a nemajú ani ľudí, ktorí by im radili, ako sa elegantne upraviť, keď idú pred kameru. Ešte pri jednom moderátorovi 103 sa pristavil. Ten padal z kresla v debate s BL-om a tvrdil, že oni sú kukurice. Áno, budem sa opakovať, na Slovensku sme všetci futbaloví tréneri, rozhodcovia, politici svetového kalibru, ale tento redaktorko je dokonca aj mikrobiológ, tak ako Bytó Cigániková, teda klobúk dole. Rozlučím sa konštatovaním, že vojna pokračuje a pokračovať bude, pokiaľ kapitalizmom je, a ešte aj konštatovaním z internetu. Počúvajte. Za Masaryka v našej dedine bola len nezamestnanosť, kostol a krčma. Za Gottwalda pribudla práca pre všetkých, JRD, škola, knižnica, kultúrny dom, kino, divadlo, verejná doprava do obce. Za Husáka pribudla pošta, zdravotné stredisko, materská škôlka a dom smútku. Dnes je tu zás len nezamestnanosť, kostol a krčma.
Nuž to je realita. Ako to bude pokračovať? Tak ako v USA, teda chlapci pôjdu do armády, keď nebudú mať robotu, ktorá im ponúkne slušný žolt, a za ten žolt pôjdu zabíjať ľudí, ktorých nepoznajú, do krajín, v ktorých ešte nikdy neboli. Takto podporia svetový cestovný ruch. Dnes sa lúči z novej platformy Dušan a Monika, veľká vďaka aj Michalovi za technickú pomoc. Do počutia na YouTube pod názvom Politológ bez diplomu. A dajte si odber, ak sa bude páčiť.